Idem ku mame a ukážem vám, v akých budovách bývajú dôchodcovia u nás v New Jersey, ktorí majú nižší plat. Tak tu vyzerá budova zvonku. Výťah, zateplený. Ideme na druhé poschodie. A toto je, že brutálne teplo, brutálne. Neviem prečo, no. Tu sme už na chodbe. Každé poschodie má inú farbu, druhé poschodie je takéto fialové. A tu sú už bytíky, apartmenty pre dôchodcov. Tu je takto vchod do domu. Toto hneď začína kuchynkou, takáto menšia. Okienko do obývačky. Sporák, chladnička. A tuto je gazon. Tu má spálňu a to má obývačku. Váňa, umývadlo, záchod.